No takže čaute pri novom videu a dneska si ideme zahrať Repopart 4 single player, lebo Honzovi sa pokazil nick už úplne a nevie hrať, ale od júla bude zase môcť hrať. A dúfam, že dáte na toto video veľa lajkov, odberov a dopozerá až do konca. A my ideme na to. Takže mám dve healing, dve staminy, jeden tam prvý. No a teraz na level 4. No, sme na level 4, pretože som náhodou raz to hral aj sám. No Honzom, ešte keď nemal pokazený mic, som to hral. Takže nie sme od level 3, ale od level 4 a mám novú asi tú ganku. Toto nemôžem rozbiť, to si dám do extraktoru rolu. Ja sa bojím, že to zničím a vybuchnem tu. Nechcem. To dám na roh. Takže 12 000 už máme rovno. A... Jaj! Uaj! Ne. Ne. Prečo to nejde? Nie je moja zbraň. Javaj si. Kto tu je? Kamo? Nie. Nie! Jau! Tak toto nezačína dobre. Ale že vôbec dobre nezačína. Takmer som si vybil, no už som si jednu zbraň skoro vypil. Dobre, aspoň mám echo naspäť. Uj. No tieto dvere dáme preč, aby nám nezavadzali. Počkaj, ja nemám ani strančku. Alebo mám, len som slepý. Nemám. Ja mám staminy. Boha, mi to všetko padá. Zober to. Už to zober. Prečo? Dneska mi to nejak nejde dobre. To si ani nechcem teraz nabiť ešte. Tú druhú zbraň. A mimochodom. No tak, nič. Ale neviem. Tak keď dáte 5 lajkov na toto video, tak urobím Repopart 5. Dobre. Viem, sú tam dve veci. Počkaj. Kde je tá vec? Yes, sir.
Dobre, počkajte. No máme 6000 plus. Ja by som to už zabral. Tak 18000. A ešte aj takú sú 3 extraktory. Pomyslím. Počkáme tu. No, počkajte. Oj, čo? Ne. No. Dobre. Veľký ľadovec, ešte toto. Otvoríme ešte tieto veci. Si musím kúpiť strojčku, lebo hrávame single player tomto. Takže to... Yes, toto je dobrá vec, keď nemáme náboje. Keby došli, a tak to môžem použiť. Sem idem. Tu bolo dačo. Ventilátor. Ja viem, tam škopal. Dobre. No. Ideme. Ideme nájsť extraktor. Tu je jeden. 3000? Ne, nie. No tak nič. Ešte tu sú chráničky. A DVDčko. 2700, to je dobré. Možnými dverami. Nerozbij. Ideme. Dvanásť. Ja som ten ľadovec nezomrel. Jaj, boha. Som to mohol tam dať a mám pokoje toho. Teraz musím ísť nájsť extraktor. Toto ja si budem brať sebou. Ja nebudem kašľať na to, to má 9000. Alebo ja idem rýchlo nájsť extraktor. Dobre. Nie, no. Nie. Dobre. No, a som si kúpiť tie strojčky. Boha. Boha.
Nie, takto. Jaj. Nie, hehe. No. Ja se ještě pozor to, ale už jdem asi. Diamond. Počkejte, nabijem si staminu. Aby som potom mohol výchu bežať. Ako je to ďaleko? A není to až tak ďaleko, lebo tam je tá miesta, tam a tam, až už to je. Takže to nebolo príliš veľké. Ja som si to nevšimla. Uá! Ty koky, ono sa ma to nevšimlo. Ono si ma to nevšimlo. Chvála Bohu. Nakúpim veci. No tak by som... Ne, nechceme kryštály. Asi 9 je najmenej. Tu. Nie tento. Ale aj stránčku chceme. Není stránčka. Toto. Chcem rýchlo sa nabíjať stavinu. Aj dlhšiu stavinu chceme mať. Dobre. Ja si kúpim ešte jedno. Dobre. A ideme. Bum! Jak som to vedel? Dobre, takže ja som vlastne kúpil len to a to. Dobre, toto a toto. A ja by som už tu asi ukončil toto video. Tak dúfam, že ste dopozerali až do konca a dúfam, že sa vám páčilo toto video a dajte na toto video like a odber. A vidíme sa pri repu part 5. Dík, mesiac. Len sa pozrieme. Aha. No tak zatiaľ čaute.